Nazbieral si potrebný počet kreditov počas akademického roka? Blahoželáme ti. Nezabudni však, že ak chceš študovať aj budúci rok, musíš si urobiť zápis. V akademickom informačnom systéme ICE2 to ide jednoducho a rýchlo. Po prihlásení uvidíš panel Zápisné listy. V ňom sa zobrazuje, koľko akademických rokov už máš za sebou. Nás ale teraz zaujíma nový zápis. Klikni na Môj zápis v budúcom akademickom roku. Otvorí sa ti nové okno, v ktorom musíš odsúhlasiť to, že budeš v štúdiu pokračovať naďalej. Po označení políčka o pokračovaní štúdia v ďalšom akademickom roku sa ti zobrazí možnosť vybrať si predmety, na ktoré budeš chodiť, a to v časti Moje predmety. To, ako si môžeš vybrať predmety, sme zhrnuli do videa, ktoré si môžeš pozrieť na našom profile. Nemusíš to urobiť naraz. A k časti Moje predmety sa môžeš hocikedy vrátiť. Pre pokračovanie klikni na tlačidlo Ďalej. Univerzita môže od teba požadovať aj rôzne súhlasy či potvrdenia, alebo aj poplatky. Tie nájdeš v ďalšej časti zápisu. Ak je na tvojej univerzite zapnutá aj platobná brána, môžeš uhradiť poplatky jednoducho a rýchlo rovno tu. To isté platí o zmene osobných údajov. Presťahoval si sa? Zmenilo sa ti priezvisko? V tejto časti informuješ univerzitu o všetkom, čo by mala o tebe vedieť. Pozor! Niektoré časti zápisu sú voliteľné a pri každej univerzite sa môžu líšiť. Preto sa nemusíš báť, že ti niektoré položky v ICE chýbajú. V časti Uzatvorenie potvrdzuješ zaevidované výsledky štúdia v systéme pre predchádzajúci akademický rok. Týmto krokom odsúhlasíš uzatvorenie zápisného listu a potom už nebudeš môcť absolvovať ďalšie predmety v uzatvorenom akademickom roku. Pred odkliknutím si naozaj všetko poriadne skontroluj. Ak si niečo vyplnil alebo zaklikol zle, systém ťa na to upozorní v časti Potvrdenie. Pomôckou je aj to, že v časti, kde zrejme nastala chyba, bude názov svietiť na červeno. Ak si postupoval správne, máš hotovo. Gratulujeme, vitaj v ďalšom roku tvojho štúdia. O, a aby sme nezabudli, celý zápis si môžeš samozrejme urobiť aj na tvojom mobilnom telefóne, pretože akademický informačný systém ICE2 funguje aj v responzívnom zobrazení. Takto môžeš mať akademický informačný systém ICE2 pod palcom stále.